Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal na dnešnej medzinárodnej vedeckej konferencii, druhé medzinárodnej vedeckej ignárske dni. Konferencii privítal jeho magnificenciu pána profesora inžiniera Mikuláša Latečku, doktora filozofie, rektora Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Ďalej mi dovolte, aby som privítal profesora inžiniera Daniela Bíru, doktora filozofie, dekana fakulty agrobiológie a potravinových zdrojov našej univerzity. Ďalej mi dovolte, aby som privítal pána inžiniera Jana Beňadika, riaditeľa odboru rozvoja vidieka ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som srdečne privítal prítomných pánov prodekanov, dekanov, fakult, prorektorov. Ďalej srdečne medzi nami vítam zahraničných účastníkov konferencie, zvlášť zo sesterských univerzít z Brna, z Prahy a z Českých Budějovic. Vítam zástupcov praxe, pre ktorých sme tiež pripravili stretnutie, ako je... Vážené dámy a páni, milí hostia. Je pre mňa potešením, že vás v mene svojom i mene vedenia univerzity môžem privítať na pôde našej Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Presvedčíte aj počas dvoch rokovacích dní tejto konferencie. Želám vám všetkým pokojný, príjemný a užitočný priebeh podujatia. Ďakujem. Dobrý deň, predstavený som bol, takže aby som rovno prešiel k meritu mojej prednášky, a to je podpora IDIMI prostredníctvom programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky. So if you have 36 or long periods, the bird will not eat as it has. It's going to have a further deterioration of the intestinal structure, and it makes the start even harder to the animal. And what's very drastic when we look at animals which eat and animals which don't eat, we see it. It's simple. What do we want to do with a highly digestible diet? Get the nutrients in the bloodstream and don't get too many nutrients down the digestive tract, because we know when we have quality ingredients we have hesitation. Here again, I have one slide looking that was just presented earlier this year in Brisbane, Australia, looking at early feeding, and again it was shown that when we feed early on, we clearly can improve the development by buying in specific silos and use those for the pre-starters. Or we have to look at using mycotoxin binders, additives to limit the risk. Nepoškodil ani člověka, nepoškodil přístroj, ale zničil samozřejmě. To se můžu prokázat pak samozřejmě s těrem. Takhle po vaší představu úplně nejprimitivnější způsob, probíhali jsme se pěnováním. Takhle pěnu, to je přimící teda, to čistě udržím na stejně půl hodiny. A dokáže mi teda ten čas pracovat, něco tam udělat. Takhle můžu vydesinfikovat strop, plechový, tím gumový. 4 kg vaječné hmoty, v druhém cykle 136, a za obe cykly zniesli kúry 449 vajec o hmotnosti 28
celé 7 kg. Králičí maso patří stále mezi doplňkové druhy masa a právě u nás v České republice je jeho spotřeba pouze kolem 2,5 kg na obyvatele za rok. Experimentálna skupina samic bola inseminovaná dávkou 0,5 ml heteroskermického semena s prídavkom heparínu. Začná výtežnostové králiku zařazených do českých genetických zdrojů. Již řadu let v České republice existuje tzv. Národní program na ochranu genetických zdrojů a do tohoto programu bylo i v roce 1997. Zařazeno 6 českých plemen. Možné veci, ktoré sa skúšali nejako ekonomické. Zároveň sa tam nezmení. Keď sa jedná o tým veľko chovateľov a produkciu trojbrojlerov králikov, tak to posledne. Dekana fakulty agrobiológie a potravinových zdrojov pána profesora inžiniera Daniela Víru, doktora filozofie, aby predniesol pár slov, aby nás ponúkol. Predrečnice, ja potom nemám čo povedať. Takže vážení priatelia, tak ako povedal aj pán rektor, som veľmi rád, že vás môžem mene organizátorov konferencie privítať na pôde Fakulty agrobiológie a potravinových zdrojov. Vedecké podujatie za to, že dali priateľov dohromady zo všetkých tých oblastí, ktoré sa dotýkajú tejto problematiky konferencie. Takže pripíjam na naše spoločné úspechy. Na zdravie. Na Slovensku chovu kmeňového, samozrejme najlepšie.